Zdravím všetkých milovníkov vína, moje meno je Miro Balla a som sommelier spoločnosti Wine Planet. Na dnešný deň sme si vás nachystali ďalšiu videodegustáciu, ale tentokrát nebudeme chutnať také obyčajné klasické vína svetové, ale ideme chutnať niečo, čo je úplne iné, čo diametrálne zmenilo výrobu vína v jednej krásnej krajine. Tou krajinou je Chile, čilské vína. Predstavím vám vína z vinárstva Emiliana. Emiliana vinárstvo môjmu srdcu asi najbližšie z našich čilských vín. Je to veľmi príjemné vinárstvo, ktoré vzniklo začiatkom 90. rokov minulého storočia a je to vinárstvo, ktoré produkuje tzv. Biodynamické vína. Vážení, zabudnite na bio. Bio je už klišé. Toto tu je biodynamika. To znamená, že biodynamika je veľmi poctivá na pestovanie, musíte dodržiavať určité podmienky, musíte byť verní prírode, k zvieratám, k viniciám. Čiže je to náročnejšie ako iná výroba vína. A samozrejme, že Emiliana, okrem toho, že vyrába biodynamické vína, patrí medzi absolútnu špičku v Južnej Amerike. No a tým vám dneska chcem práve predstaviť jedno víno, ktoré Emiliano zaradilo medzi absolútnu špičku a tým vínom je víno Cuyam. Prosím vás, kto si myslí, že to je jedna odroda, tak sa veľmi milí. Cuyam je práve že názov vína, ktorý mimochodom pochádza z názvu jedného prastarého stromu, ktorý tak nazývali bývalí indiáni v Čile. A tento Cuyam sa skladá zo 6 odrôd. Nie jedna, nie 3, ale 6 odrôd. Každá tá odroda dáva tomu vínu nejakú tú časť stavebnice a nakoniec sa z toho postaví obrovské víno. Čiže zoberiem si pohár, degustačne, ak sa hovorí. Nalejme si, už pri nalievaní vidieť tá krásna farba, výrazná farba, čo je typická pre Colchagua Valley. Je to oblasť, odkiaľ toto víno pochádza. Neskutočne krásna vôňa, kto miluje výrazné ovocné aromatiky a jemne zemitý záver, tak toto víno ho bude zbožňovať. To bolo tu moje prvé veľké víno, ktoré som v živote ochutnal. Samozrejme, starší ročník. V podstate, čo je dôležité, je to ročník 2010, i keď na Slovensku to nebol bohviaký ročník v Čile, bol jeden z najvyrovnanejších, bol veľmi elegantný. Samotné víno je veľmi krásne, veľmi dlhé, s krásnou elegantnou dochuťou. Je tam trošku vyššie alkohol, je tam okolo 14%, čo zase vínu dáva výraznosť, ale absolútne nepichá, čo je veľmi dobré. A toto je predstaviteľ vín, ktoré naozaj patria medzi absolútnu špičku vo svete a ukazuje to, že netreba sa báť. Treba si kúpiť čilské vína. Zabudnite na tie vína, ktoré si kúpite v hypermarketoch. Chile, značka Emiliana, patrí medzi absolútne to najlepšie, čo Južná Amerika produkuje už niekoľko rokov. Čiže ochutnajte. Poprípade teraz, keď idú Vianoce, tak si ho kúpte. A veľmi dobrá kombinácia, už keď na ten vianočný stôl, samozrejme kaport by to nebol, ale skúste to napríklad s takou dobrou divinou. Kto je polovník, je tato alebo detko polovník, dajte dole nejakého diviaka a dajte si k tomu Cuyam. Takže na zdravie a prajem pekný deň každému.